Spomenul som si na svoj pobyt v tme pred 2 rokmi, takže dnes to bude o tme. Naznačím ju touto čiernou otočkou a dokreslím perom. Pridám myšlienku nie je po tme, kým sme po tme a svojou novou gumovou pečiatkou pridám dekoráciu. Tma ako vo vesmíre súvisí s témou, takže aj poštová známka. Toto malé gumové čosi mi leží na stole už 2 týždne, tak dnes tomu dám aspoň nejaký význam. Pokračujem ilustráciou lampy, pod ktorou je vraj tma najväčšia a čo by to bolo za lampu, keby nesvietila. Lúč vykrojím z tohto svetelného papiera a spodnú časť zarovnám so spodným okrajom. Napasujem k lampe, ktorej ešte chýbalo týchto pár bodiek a do svetelného lúča vpíšem jeden zo svojich najnovších aforizmov o civilizácii. Na spodku lúča ostal nevyplnený trojuholník, kam sa akurát zmestí Einsteinovo Pythagorová veta. Z papierov starších odo mňa vyťahnem ten najstarší a na písacom stroji napíšem myšlienku, ktorá sa mi uprostred pobytu v tme vyplavila a tak som si ju zapamätal. Podliezavosť v tvorbe zabíja kreativitu. To je ona. Narežem, nalepím, dozdobím a druhou stranou novej pečiatky ešte vyplním priestor okolo horného kruhu. Posledné úpravy ešte zapracujem do priestoru svoj podpis a ja myslím, že to máme toľko teda k môjmu spracovaniu dnešnej témy tma. Ja vám ďakujem a vidíme sa... A teraz už nie.